Naším cieľom trojročnej iniciatívy je podporiť účasť imigrantov a diaspora organizácie, ktoré sú v rámci Európskej únie, aby sa podielali na rozvojovú spoluprácu. Zistili sme, že málo z nich vie o existujúcich programov, ktorí viac menej využívajú mimovládne organizácie z Európskej únie. Imigrant vie v podstate konkrétne veci, ktoré treba robiť a vie konkrétne geografické polohy, kde by sa dalo také pomoc dať. A ďalšia vec, ja ako imigrant viem presne, čo je najdôležitejšie pre tých ľudí, aby to nebolo len tak, že prídu na pomoc, namiesto toho budú robiť niečo iné, ktorý nebude mať ten benefit pre tých ľudí. Mali by sme si uvedomiť, že ľudské kapacity sú považované za najsilnejší prostriedok zmeny a v tomto si myslíme, že imigranti sú tí, ktorí by mohli zmeniť forma a spôsobov, ako tá rozvojová tzv. Spolupráca funguje, čiže konečne, aby tá spolupráca by bola spolupráca. A samozrejme, tí ľudia budú aj sa cítiť oveľa viac. Aj tu snahu tam bude, keď vidia, že svojich ľudí, ktorí poslali do Európy, aby sa učili, aby prišli pomôcť, sú tam a sa snažia im nejakým spôsobom zlepšiť ten životný štandard. Imigranti by mohli byť aj sprostredkovateľia tzv. Ekonomickej diplomácii. Veľakrát na to asi málo kto z politikov vytvára svoju agendu, ale sme presvedčení, že tí, ktorí založia svoju agendu aj na ekonomickú diplomáciu prostredníctvom aj za účasti imigrantov, že budú veľmi úspešní, pretože imigranti môžu byť tieto, ktorí otvoria nové trhy pre regióny, napríklad Slovenska. Imigranti môžu byť tieto, ktoré by inšpirovali nový biznis modely v spolupráci s ich krajín pôvodu. Treba to chápať, že to sú ľudia, ktorí poznajú pracovné zvyky svojej krajine, ale poznajú aj pracovné zvyky napríklad tu na Slovensku.